sme kapela The Resurrection, hráme hard rock, alebo skôr taký rock alternatívny a snažíme sa hlavne zabaviť ľudí a tuto kolega, to je náš gitarista, David, a ja som bas-gitarista. My sme takými lídermi kapely, vlastne vedieme ich trošku kupredu a snažíme sa ich tak správne viesť. Tá hudba, ktorú hráme, aby bola čo najlepšia. Vlastne ešte nadviažem na to, jak Kubo hovoril, že vlastne sme rock alebo hard rocková alebo až alternatívna rocková kapela. Nedá sa až pravdepodobne až tak presne určiť náš štýl, lebo nechceme tvoriť hudbu jediného štýlu. Napríklad naša pesnička Apokalypsa, tá je viac podkreslená takým metalovým štýlom. Naopak, Nedovolím ti padnúť je tak až rockovo-punková pesnička. Láska, to je čisto rocková záležitosť. Snažíme sa z každej hudby zobrať nejaký ten kúsok a pospájať to, aby sme vlastne neboli len taká jednohlasná kapela a aby sme vedeli tých ľudí natoľko zabaviť, že každý si nájde zo svojho štýlu niečo v tej hudbe. A hovorím, stretol som sa po posledných nahrávkach s veľkou negatívou, ale nesmie sa zabúdať, sme mladá kapela. Ako každá mladá kapela prechádza aj s tými problémami, či je to zlý spev, či je to možno výpadok trošku rytmiky, ale všetko je o tom, že každým koncertom, každou skúškou sa tá kapela posúva niekam inám a je to stále lepšie a lepšie. David hrá na gitaru. Hlavná melodika kapely a väčšina solo. Tak, ja som bas-gitarista, potom tam máme bubeníka, volá sa Dalibor Hunter Svetík, potom máme speváka Dominika Čeleja. On je vlastne hlavným zakladateľom tej kapely. Dostal som sa tam až ja vlastne, keď on to vytvoril, vtedy sa tá kapela volala Názor spoločnosti. A vlastne keď som tam prišiel ja a druhý gitarista momentálne už s nami nehrá, ale tento koncert si ešte s nami zahrá. Vzhľadom na to, že to náš výročný koncert, tak aj vlastne posledná fotka, ako keď sme boli ten celok, keď sme sa pripravovali na tento koncert, tak sme vlastne zaplatili druhému Daliborovi, prezývanému El Diablo, cestu sem, aby vlastne mohol s nami tento posledný koncert odohrať, aby si užil tú atmosféru. Chceli sme, aby vlastne Dalibor s nami odohral ten posledný koncert, vzhľadom na to, že väčšiny melódií je on autorom. Ciele celkové, chceli by sme sa presadiť čo najvyššie, ale zatiaľ hráme len tak rekreačne alebo skôr pre ľudí, aby sme ukázali vlastne, že aj takéto štýly existujú, že čo my hráme. Neočakávame o to, my sme skôr len taká pre zábavu, pre ľudí hráme, nie preto, aby sme si nejak zarobili alebo by sme boli nejaká komerčná kapela. Ale hovorím, keď sa podarí, tak sa podarí a budeme veľmi radi. Postupom času chceme investovať niečo do tej aparatúry, nech ten zvuk na koncertoch je kvalitnejší. Postupom času, keď budú peniažky, tak by sme určite radi nahrali štúdiový album. Štúdiový album by mal obsahovať okolo tých 10 pesniček plus nejaká jedna tá bonusová, čo je nejaké solo z koncertov, čo budeme hrávať. Postupom času by sme chceli hrávať aj na tých väčších akciách typu Riders Party, Jarmok. My chceme predovšetkým robiť hudbu pre ľudí, aby sa zabavili. Nič viac nám k šťastiu netreba. Keď vidíme ľudí, ak sa zabávajú a kývu hlavami do rytmu, nám to stačí úplne bohatne. Kapela Evadala domovy, sme z Horného Pialu, málo kto vie, kde to je. Asi zo pár kilometrov od Levíc, malá dedinka, 340 obyvateľov. Hráme väčšinou, my hráme iba punk, snažíme sa hrať punk. Lenže čo ma poviem, punk pomaly ubúda tu v Leviciach, kapely končia pomaly. Snažíme sa tu reprezentovať trochu, no, punk rock taký menší. Sa snažíme reprezentovať punk, ale proste hráme viac žánrov proste. Máme taký osobitný štýl, nie sme iba punk, snažíme sa taký máme vlastný štýl proste. Nie je to iba čisto punk. Nie. Máme vlastný štýl do toho, skúsime sa dať
Toto je Jano Lenárd, náš bas-gitarista. Robíme čo môžeme. Veronika, Považanová. Toto je Zoli Čuka, všetci sme z Horného Pialu. Áno, vlastne som gitarista. Áno, elektrická gitara, vlastne hlavná gitara. Druhú zatiaľ nedoplňujeme nejako. Ja sa snažím doplniť druhú gitaru, snažím sa spievať. A náš bubeník, Dalibor, priezvisko. Svietík. Dalibor Svietík. Vznikli sme úplne náhodne. Mali sme gitaru, mali sme basu, mali sme úbojníka, ja som sa posnažil spievať, ale sme tu. Robíme čo môžeme, no. Cieľe sú také, že chceme baviť ľudí, to je jediný náš cieľ. Proste robiť dobré pesničky, čo ľudí bavia a hrať čo najviac to na koncertoch, aby ľudí to No a bavilo. ešte aj to, aby sme ich nabádali k tomu, aby zistili nejaké tie pravdy o svete, ako to môže to byť aj v našich textoch, lebo snažíme sa ľuďom vysvetliť, že pripraviť ich vlastne na to, ako to vo svete funguje, lebo nie všetko je ružová záhrada, ako sa hovorí. Áno, A o to ide aj v našich pesničkách, aby sme to ľuďom vysvetlili. To, čo konkrétne prežívame, to, čo cítime o dnešnej dobe, není iba napríklad o politike. Niektorí ľudia iba nechodia voliť vôbec, nezaujíma ich to, majú úplne o ničom názory, treba trochu to pozrieť. Ciele s kapelou sú naprosto jednoduché a chceme hrávať viacej a chceme baviť ľudí. To je náš taký hlavný cieľ. Náš cieľ nie je, že tak, že byť teraz neviem aký slávny alebo neviem čo, ale baviť ľudí. Toto je Dalibor Svietík, Hunter, je to náš bubeník. Dalibor Svietík, je to náš bubeník a nejak preraziť, nie je samozrejme komerciou, proste chceme hrať prirodzene, svoj štýl, čo máme a tak ďalej. Komu sa páčime, tomu sa páčime a komu nie, tak nie, no to neriešim. Čo máme, bas-gitaristu, Jano Lenárd, s jeho sestrou som mal, dá sa tak povedať, že vzťah, no. Tak sme sa tak spoznali a oni zaňali bubeníka, ja som hral v jednej kapele ešte pred nimi. Celkom som mal zručnosti, tak proste baví ma to a som rád, že s nimi hrám, som rád, že ich poznám. kamarát, toto Dalibor. Som spokojný, nesťažujem sa. Nemá dača. tak možno by aj malo. Štýl ako štýl, ja si vypočujem každý štýl, snažím sa zahrať ako len viem, to je jedno, aký štýl to je, ale snažím sa. Väčšinou punk, my hráme punk. Tak bol som punkáč, samozrejme, teraz som prešiel na metal, ale punk to zostalo vo mne stále. Punk neumiera. Asi tak. A tým môžeme ukončiť celý rozhovor. Punk neumiera. Hráme vlastne, nie sme ani tá kapela, pretože sme len dvaja gitaristi a ja ako bubeník. Spevák, no vlastne. Vlastne hráme také improvizačné veci zatiaľ, pretože chýba nám vlastne basák a chýba nám ešte tak scream alebo také niečo. A vlastne hráme len improvizácie a prebraté veci, čo poznáme. Nie, čo sme už skúšali akože robiť svoje, ale trošku pomalšie to ide, ale... Je to náš prvý koncert vlastne, dnes to bolo tak. Tak Mišo Gala, bubeník. Náš najkrajší bubeník, toto je Sivko, Martin Sivák, náš gitarista a spevák a To je solový gitarista, Matúš Martinko, hlavný tvorca, zatiaľ náš. Zatiaľ. Chýbajú nám ľudia, ťažko sa cvičí, keď nie sú ľudia, s ktorými by sa cvičilo. Ako v troch to není zlé, ale není to ani ono, takže nie sme ani kapela, bolo to vidieť, že teda ľudia nás ani neakceptovali ako kapelu. Ja som veľký fanúšik jedného bubeníka, ktorý už zomrel a
vždycky som strašne chcel ísť pozrieť na jeho hrob a ako už po anglicky je pomník epitaf, tak sme sa vlastne pomenovali podľa toho. Nič extra, ani žiaden príbeh okolo toho není, len môj návrh, oni to len potvrdili, že by to mohlo byť.